V jednej pedagogickej encyklopédii hier som našiel jednu starodávnu hru. Hru? Nemohli by sme ísť radšej na nejaký výlet alebo zažiť nejaké dobrodružstvo? Dobrodružstvo? No. Tak čuduješ sa im? Po tom všetkom, čo s nami zažili, už ich nechytíš len tak na nejakú obyčajnú hru. Len si vezmi minulý rok. Zažili Saigo. Vyrobili mega šmíklavku. Putovali sme za apríl cez Lopuchový les. No. Hľadali sme ten poklad. Boli sme na Bačovom kanáli. A pamätáte si, keď sme roztočili ten veterný mlyn aj s tou knihou? Oh. Tí papiere rozleteli na všetky strany. Ešte ich pochváli za to, že podpalili senník. A to sme neurobili na schvál. V poriadku. Mám tu ešte niečo v zálohe. Pri rekonštrukcii chalupy sme našli túto starú dedovú tašku. Zdeno. A vieš, čo je v nej? Čo je to? Nie, čo je to? To sú odliadky stôp. Sú z osadry, tak opatrne. Naučil nás ich robiť dedo. Ale tohle by mohla byť srnka. A nebo Daniek. Čo keby sme si zajtra vybehli do lesa a budeme hľadať zvieracie stopy a budeme ich aj odlievať? Áno. Áno, to by mohla byť zábava. No. Poďme si radšej zahrať baterkový futbal. Áno, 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 poďme. Áno, poďme. Hej, poď sa, hej. Úplne odignorovali. Počkej, Miško, tu máš. Zdenko, Zdenko, poď, hráš s nami. Jasné. Janči, poď, bude sranda. Zdenko, poď. No, už som tu. Zahraj. Zdenko, tu máš. Zahraj, chytaj, zahraj.